Minister školstva Drucker pred letnými prázdninami navrhoval, aby všetky trojročné deti museli povinne nastúpiť do škôlok. My s tým nesúhlasíme, pretože toto právo majú podľa nás rodičia. Súhlasíte s tým vy? Myslím si, že nie. To som zásadne proti, to je ukradnuté detstvo. No, tak to by som asi nechala na zváženie rodičov. To nie, to sú malé deti. To je veľká somarina. Deti patria máme. Tak ak rodičia nechcú, tak poviem, to vlastne má byť na nich. Tak myslím si, že nie. Pán univerzálny vojak a minister, pán Drucker, ten už mal dávno ísť niekde do, viete kde, do teplých krajín. Jednoznačne tam musí rozhodnúť rodič. To záleží od okolností tiež. Akože viem, čo ty myslí, a na druhej strane sú rodičia, ktorí skrátka tie deti vedia lepšie vychovať sami. Ale tak, keď chce byť niekto doma, nech je doma. Podľa mňa by si mal rodič sám rozhodnúť, že či chce alebo nechce.